Cigar już dawno wygrała. Biła moja, dawaj pole. Ej, Anna, dobrą na Anna. No będziesz chciała tej nie są. To jedno, więc już zapłacimy, niech sami tańczymy do wolę. Jeszcze si musím sukňu vyhladiť. Pokrkvala sa v truhlici. Poď dnu. A mama? Ešte sa nevrátila z Británii. Voľa, kde sa zahodila. Fíha! O tom je čistý vzduch. Nie to ako cúra, myši majú vody. Ako to? Takto. Že môže byť niekto taký nehanebný? A zda patrí medzi dievčence, ktoré možno len tak ničoho nič poskávať. Vy, oca jeho, to ti neostane možno. Pozrela tých šajov, hladička mi prepáli sukňu. Uj, už len to mi chýbalo. Našťastie, nie je veľmi rozpálená. Mama by ma bola za to vyšticovala. Hej, Marienka, či je krásny život? Ako som išiel po podpúna, ako by bolo vo mne niečo spievať. Maj, stromy sa obliekli do sviatočného ako vladuka, ktorá sa práve chystá na sobách. Hruška si obliekla bielý závoj, ja poď hledu. Ako som sa tak uberal na ne, vieš, aká čudná myšlienka by si šla na mňa? Veru nie. Pomyslel som si, že ty si sa boviť hruška. Vieš, tá tenka, štíhla, končaj závady. Taká je teraz. Nejaká veľká, veľká kytica. Pochábe, čo si ty básnik? Ty, Marienka, aká si ty? Vysmievaš sa? Nie je pekné. Ticho. Viem, keby som vedel vložiť do veršov, ako ťa ľúbim, viac než tvoj život. Jaj, hladička. Je to prekliatá hladička. Zdá sa. Za to môžeš rozprávať, Jurko. Také príjemné je ťa počúvať. Také pekné je vedieť, že ma ľúbiš. Ale všetko má svoj koniec. Na jeseň sa vezmeme a nebude nás dať šťastnejšieho páru na tom širom svete. Z toho nebude nič ľudko. Prečo? Mama sa zaťala. Hovorí, že som ešte slabá počutie. Prečo? Veď už máš 17 rokov. Ešte iba 16 rokov. Tak pomaly sa míneš. Žiaľ, že si mladá. A starý by si za hraním klina vrátili svoju mladosť. Keby sa to dalo. To by nebola chyba, že som mladá. Len keby mama nebola taká zanovitá. Len sa nermuť, však my ju presvedčíme. Toto, ty nepoznáš mamu. Proti súdnemu rozsudku sa môžeš odvolať. Proti maminu však nie. Škoda reči, čo som povedala, povedala som. A punktu. Hej, keby som vedel, kde je koleso času, ale by som ho rozkrútil. Pevný Ďurko, aj ja by som spomohla. Obrácaj Ďurko a dozadu sa nedívaj, ani keby ti za hrtom nemali skanova. Chcem sa prejsť. Pomôžem ti? Pomôžeš ti, chcem, že som vyriekla. Celo, tak, oči zažmúri. Ak neposlúchneš, nepôjdem s tebou tancovať. Ej, ty si ako tvoja mať, škoda reči. Čo som povedala? Povedala som aj funkciu. Čo sa smeješ? Potem, sadni si na moju prčku. Tlačo ti ukážem. Teraz idem tam, kde si sa odriekala. Pozri sa do zrkadla. Prečo si nepovedal, že všetko vidíš? Bol by som blázon. Nezačili, tak ťa pozrieš, vieš? Sadni si len zase na svoju stoličku a pozeraj do čarovného zrkadla. Podľa čo ti ukáže. Čo? To je zvedavý, chytro zostane. Pekný pár nás bude. Však? A
čo? Zosobášime sa hneď teraz. Už? Ani to nie je vládny nápad. Ako sa voláš? Bari si mi už zabudol meno. Toto nie je žart, odpovedaj vážne. Ako sa voláš? Mária Holešová. Mária Holešová. Miluješ tu prítomného poctivého mládenca? Milujem. Vytrváš pri ňom vo všetkých protivenstvách života? Vytrvám. Chceš si ho vziať za manžela? Chcem. Tak nech ti Boh pomáha. Ako sa volá? Juraj Kočiš. Juraj Kočiš. Miluješ tu prítomné poctivé dievča? Milujem. Mama, ty sa dotkneš. Ustavte. Keby ste vedeli, mama, ako sme vám čakali. Ale nemohli sme nechať ho odvolené. Ale mama je už taká. Všetok čas, premárne rečal. Stretla som sa s gajdoškou, úbohá stvora, piatoro detí na krku a muž jej od rána v krčme vystrája. Uvidíte, že z toho ešte bude zle, ale veľmi zle. No, a pristavila sa tam aj Balogová, tak sme si trochu povyprávali. Nuž, ženy. No, my pozrieme sa na neho, veď ja dám. Vy len zapujete a mne sa chce plakať. A prečo dieťa plaču? Dobre viete, prečo mama? Už sa máš chrobáka v hlave. Som povedala, počkajte ešte aspoň jeden rok, nech Marienka zosilnie. Veď by ma celá dedina ohovárala, dieťa moje, že som ťa takú hlavu vydala. Lakošov je Betka a Karajov je Elenka. Sú a zda staršie, spolu sme chodili do školy a už sú nevesty. Ani tie ich matky nemajú rozumu. Môžeš mi veriť, Marienka, príjdi deti a už sú tu suchoty. Ty potrebuješ ešte bábiku, dievča moje, niečepieť. Starosti aj tak prídu. Keď ste boli ešte dievčaťom, mama, aj vy ste inakšie rozprávali. Škoda reči, rok musíte počkať a punktu. Čože tu na len takto márnite čas, veď predtým ste sa zberali na zábavu a teraz tu len takto sedíte. No berte sa už a chodte. No, chodte. A slušne sa zabávajte. Keď si opatríte dobytok, mama, príďte si aj vy pozrieť na ne. Prídem. No pozri sa na tú na nič hodnicu. Či si tá neskúšala závoj a potom ho len tak nachytro hodila do truhlice. Aj ten Ďurko ešte. A keby ste, mama, vedeli, ako sme vás veľmi čakali. Chýbala som vám, chýbala, veď ja to vidím. Nuž, ale čože, na kohože mám čakať hudobnú dievča? Nepríde po ňu princ rozprávky. Doma si mala, divče poveka, je porazný akciáša. A čože ťa má poráža, divčená? Jo, že vraj vás 5:40 oslobodili, no pekné oslobodenie môžem povedať. No a čože? Len nechaj, Máriaši ho vysankovali, ale tu ešte zostalo dosť pijavnici. Zápravne máme. Tak teraz ani nič iné nerobíme, ako slúžime tomu bruchatému orságovi z horného konca a si vaša unáhaj. Čo sa čertíš? Už si na to mohla zvyknúť. Veď ani tvoj žalúdok by to nestrávil, aby si jednu mizernú fúru musela 5 dní od rána. Včera odišiel do malom setu zameniť pšenicu. Cesta mu netrvala ani 2 hodiny. A už tu bol jeho syn, že vraj zajtra máme okopávať kukuricu za tú prekliatú fúru. A že vraj sme ešte aj držní. No veď ale hádam, nedám si ešte aj kožu stiahnuť zo seba. A čo si povedala detsku? Reku, opýtaj sa oca cínče, či mu nepreskočilo Anciášovo. Viac ti záprah nevieš.
nedajú a kukuricu z poľa si budeš nosiť na hrbte batom. No, je to veru bezbožnosť, je to veru bezbožnosť. Ej, dnes si sa bola ako meškalo, dievčatko. A ktože je to? Horka. Dobrý deň, teda Holešová. A Marienka je ešte doma? Už odišla. A sama? S Ďurkom. Aha, tak to sa poponáhám za nimi. Nuž dobre, len sa vytancujte do vôle. Neskôr sa a ja na vás prídem pozrieť. Len príďte. Ako často chodí k vám to dievča v poslednom čase? Ja veľmi sa skamarátila s Marienkou. Aj, isto. Nie s Marienkou. No a s kýmže? Počúvaj, ty zostarneš a furt ostaneš dieťaťo. Či nevidíš, že je ako Ďurkovče? Len čo pán Ďurko príde, Borka už hneď dobehne. Ale Róza, ty len o každom zle zmýšľaš. Pani gazdovská dcéra by práve za takýmto želiarským trochárom behala. Od 45. roku už nie podľa gazdovstva začínajú merať ľudí, dušička. Aj, ty si celkom popletená, Róza. Adam Čikoš, len keby voda čo povadal, ten by hneď svojej dcere hnáty dolámal. Celkom si sa pojačila za tým bohatstvom, Mára. Jo, ale Maje, to nie je všetko. Keby si sa ty mordovala ako vdova, 15 rokov s držovami, tiež by si inakšie hovorila. Ty, pozri, tuším aj starý Ksentešovík svrbia pety. A čo, že to do nich pošlo? Že takto chodia v páriku? Neboj sa, dali do koncu váži zrobotne. Od veľkej pýchy z malé do mraku díva. Ja, kto má 48 jutár zeme, ten sa môže píšiť. No, čo má z toho kriečiu? Ja. Nuž, veru, komuže nechá torikánsky majetok, torikánske zeme, keď majú syna mrzáka. Aj toho stvoril pán Boh, keď odpočíval. Štefan dnes zajtra už bude mať 30 rokov a nevestu mu ešte stále nenašli. Chyba by sa spochabila nejaká bohatá, aby si zobrala takého zázraka. Ty to sem aj namierené. Zajiste nás idú volať do rety. Vás dojí ten orsák z vyšného konca a mňa zase týto, pre tú prekviatú bžovu, ma už 15 rokov majú prsky. Idem, Mara, idem. Nie rada sa rozprávam s tobou. Nemôže vystáť tu jej nafúkanú tvár. A ten jej muž nech sa prvé obracia, keď otrčí kopytá. Na licitácii za babku kúpil môjho oca dosť a 3 jutra, že sa neprepadol pod zem. Oca, 6 detí na žobrácku palicu priviesť, špina, píjar si na žobrácku. Yeah.
Pravdu povedať, a kdeže je napísané, že chudobné dievča sa má za chudobného vydať? No. Ako by pán sem tiež nepoznal zákony dediny? Grajciar, dubrajciaru, koruna, dukorunie. Á, ja viete, tie grajciar veľmi ligotávajú, už aj tej korune sa zapáči. Tak je? To iste, ale nie s dobrým úmyslom. Nerozmýšľaš tým správne, už aj sme ťa neprišli potupovať. Veď iba rok si žila s tým tvojim jadom, keď to v tej Amerike. Zahynú v tej dlanite, ho zasypalo. Veru, veru, už je tomu 15 rokov. Pán Boh ho tam oslal. No, pravdu povediac, nechoďme okolo toho, ako mačka okolo horúcej kaše. Na písačky sme prišli. Smáč. K nám? K nám? Ale pán Senteš, nerobte si posmech z chudobného človeka. A to sa ani netešíš k šťastiu svojej dcery, Mára? No, prišlo to tak nečakane. Ja aj len si pomyslím, že Marienka bude prvá gazdina v dedine. Za maťalko bábe bude chodiť oblečená. Na hrtove sa bude voziť do mesta. Už nepojde viacej s batohom pešo. Z toho nebude nič, gazdina Sendešová. A prečo? Marienka je ešte dieťa a hriech by bolo vydať ju. Veď má sotva 16 preč. Preto ťa nemusí hlava bolieť, dušička. No a potom nie len tá chyba je tu. Majú sa veľmi radi s Ďurkom Kočišom. Nuž, a načo si jej matka? Rozkáž jej, ale múdro rok. Pomaly podávka ako lekár chorému lieky. Prvú noc bude spať, tlače si oči. Druhú noc sa už bude vidieť v prvej lavici v kostole a o týždeň vybledne láska, ani sa s ním zhovárať nebude chcieť. Sotva by som tomu uverila, tvrdšiu hlavu má to dievča. A potom, Marienka má iba 16, a Štefan 29 rokov, už vidí tu 13 rokov rozdiel. No nie, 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 nijako sa k sebe nehodia, nie, nie. Pravdu povediac, múdry človek si uviaže stroček poriadnemu kožu. No, a potom, akú cenu má manželstvo bez lásky? Veď do dnešného dňa so Štefanom ani zlouka neprehovorila. Na pravdu povediac, na kieho je tá šertovský, parovský silná láska? Veď múdry človek ľubí rozumom, nie? Presne, presne. Pozri, my sme sa pred svadbou ani len nepoboskali. No, mama povedali, že bude dobre, keď sa vydám za Jana Senteša. Nuž a ja ako poslušná dcera, neprotivila som sa. Lež ani nie vy ste sa vtedy sobášili, ale majetok. A chudobný človek hľadá iné v manželstve. Čo? Šťastie. Oj, ty hlúpa, len sa pozri, to mi vyne, čo príde z tej veľkej lásky. A potom, túto počište, to ešte nepresvedčil. A každý vládenec sa dobrý ukazuje, keď sa dievčak zalieča. Ale chodíte si s tým trámom. Náš majetok, ale nie.
Ani kaša sa nie je taká horúca, ako sa uvarí. To si musíme ešte dobre premyslieť. Nevykrúcaj, povedz, prečo sa zdráhaš. Aj, veď, keby Štefan nebol taký chybný. Jaj, keby Štefan nebol chybný, my by sme dnes stále boli tu. Už pravda, povedia sme si mysleli, keď nemôže mať bohatú, no nech má aspoň peknú. A pravdu povedia Tmara, nemáš veľa času na rozmýšľania. Prečo? Štefana a Petra Pavla oženíme. Aj. A od teba bude závisieť, koho si vezme za ženu. Ju, alebo inú. Aj, kde aby som do Petra Pavla si mohla zaopatriť toľko peňazí, aby som ja Marienke mohla zaobstarať výbavu. O to sa ty nestaraj. Keď ty nemáš, my máme. Tu sú. Také obliečky z hodvádneho damaškujejku, že to ženy uvidia, riašku dostane. Stačí to na všetko. Odlož. Pôjdeme spolu do mesta, pomôžem ti vybrať. Jaj, čo mám robiť, čo mám robiť? Jano môj, Jano, prečo nie si tu, aby si mi poradil? Pôjde. Jano, tvoj, Jano, ten má veru viac rozumu ako ty. Do Ameriky šiel, aby si nehrnačila, aby ti takého groša doniesol. A tu ti človek na stôl položí a ty sa trápiš, jo. Keby bol Jano aj 100 rokov uhliedoloval, ani vtedy by nezarobil toľko peňazí, aby dcere mohol taký život zabezpečiť. No, tak, odlož. A daj na ne pozor. Máš pri sebe toľko, čo stoja 3 kravy. Nie! Nie! Nemôžem to urobiť! Nemôžem! Nemôžem ich od seba odtrhnúť, veď sa tak majú veľmi radi! Pravdu povediac má! Pán Boh by ma za to veľmi potrestal! Nie! Nie! Nerobíme žarty! Keď nerozumieš dobrému slovu, rozumej teda zlému! Dlžná si mi! 10 000 soviet! Alebo nie? Oho, aj dlžná, aj nie. Ale tých 10 000 som u vás za 15 rokov už trojnásobne odrobila. Len úroky, dušička, len úroky. Dlžoba ostala. Vidíš, aby sme mali vždy dobré srdce k vám, keď ste sa budovali. I by sme vám neboli požičali, to dnes by si v Arlende bývala. Banka? To ti nedalo ani nerady drož. No. Vidíš, aby sme sa nebáli, keď ste sa budovali. Áno, na 15% úroky. No aj na peniaze sa liahnu, dušička. Už za to ti ja nemôžem, že ti muža v Amerike zabilo. A ty si sama ostala. Už ale keď si Marienka vezme toho nášho Štefana, veď my ti tú dužobu celú odpustíme. Ale keď nie, potom ujdeš. Čo chcete odo mňa? Čo chcete odo mňa? Odniesť do týždňa otvorenú reč. Alebo. A keď sa ti dom pre tvoju hlúposť dostane na budov, seba samú si obvinil. Rozumela si? Zmenka je v mojom recku. Odlož, blázon. Keď sa Marienka zakne, pošlem ti pomoc. Dnes to dosť starý žien. Jedine. A také mladé dievča dáva bez toho. Nedrozu, Lída. Hýbaj domov. Keď bude sama so sebou, skôr sa lepšie vyrobí. Hýbaj. Nahnevala si ho. Nezahadzuj, že vino šťastie. No, veď ani teba nikdy tam v tejto chatrči hýbať. No, a nám prídeš, máme veľký dosť miesta. No. Tak dobre, bohatstvo nedávajú zadarmo, niečo za niečo. Veď potom príď k nám, dušička, pozhovárame sa trochu. Toľko peňazí, Pane Bože, a samé 1000, 10, 20 tisíc.
15, 18, 21, 21, 30, 32, 34, 37, 10. Hospodine, keď ja som to v živote nevidela, nie aby som ich ešte takto drugradovala. Čo tu hľadáte, kde by sme nemohli? Chudobného človeka majú na posteli.
Nevyprášili ste ich metlou na nohu? Nie, dcerka moja, nie. A prečo nie? Lebo to je veľmi vážna vec, dieťa moje. To sa nedá len tak mne nič, tebe nič odbaviť. A potom máš voliť medzi večnou chudobou a večným bohatstvom. Potom môže sa len dievčaťu takému, ako si ty, pritrafiť v rozprávke. Takú dievča, ako si ty, chudobnú, môže mať len v rozprávke také šťastie. A ja som čítala v jednej rozprávkovej knižke, že sa jedno dievča z ľútosti vydalo za rovnú. A Pán Boh ho za jeho dobré srdce odmenil, ropucha sa zmenila na čelo krásneho princa a žili spolu šťastne a do smrti. Ale to sa iba v rozprávke stáva, mama. Sentešovie Štefan sa nikdy nepremení na princa. Na princa nie, dcéra moja, nie na princa, ale teraz, ty už musíš voliť medzi chudobou a medzi bohatstvom. Radšej povedzte, mama, že medzi väčším šťastím a väčším nešťastím. Ja si vyberiem väčšie šťastie s ním. Ďurko! Môj milý kvietok, ty vidíš tento svet ešte taký ružový. A chcete, aby som vyslala čierny? Čierny nie, ale povinnosťou mojou ako matky je vysvetliť. Tvoj otec nás tu zanechal, keď si bola ešte celkom malá malička. Už ty ani nevieš, ako som sa s tebou natrápila, keď som ťa vychovala. Ty vieš iba to, že si na hody nikdy nemala nové šaty. Išlo mi srdce z hrude vytrhnúť, keď som ťa videla nariekať ťa. Dosť starosti mi dalo zaopatriť, aby sme mali čo to už čo možno, dieťa moje. Keď sme doteraz nezomreli hlavo, mama, prečo sa práve teraz bojíte? Veď už dve robíte a každý predsa vyžije z poctivej práce Bohu. Ale dokedy, dcérka moja? Ale mama, nebuďte taká maloverná. Dokedy? Vždy. Chudobný človek viac nebude taký blázon, aby na seba vzal. No, istota. Ešte si ty aj mladučka. Mladučka si, panienka moja, mladučka. Ty nepoznáš tento svet. Ty ani nevieš, koľkokrát už ponorili hlavu chudobného človeka pod vodu, keď ju chcel vyššie zdvihnúť. Ten svet sa už pominul. No. Istota je istota. Pomysli si, Marienka, pomysli. Že by si mohla byť najbohatšou ženou v dedine, Šára Beňová. Aj ostatné dievčence by zvredli od závisti, keby ťa videli, ako sa vezieš na Sentešových silkoch do mesta a na koči. Alebo by ma ľutovali, že som sa predala jednému mrzákovi. Povedzte, mama, veď ani vy ešte nemáte 100 rokov. Vedeli by ste ľúbiť Štefana Senteša? Nuž, kvietok môj, bohatstvo nedávajú zadarmo. A potom nie len z poskávania pozostáva život. Potom viete čo? Vydajte sa vy zadarmo. Lepšie pristanete k nemu ako ja. Ja už len pri Ďurkovi ostanem. Úbohý Ďurko. Veď by sa pomimo rozumom chudá. A ja tiež. Veď už si veľká, Marienka, už máš svoj vek, no. Ako rýchlo som postavila, nebylo ani pol hodiny, ako ste mi povedali. Vietor môj, ešte nepatríš pod čepiec. Keď som mladá predurka, ešte mladšia som preštepaná, viete? Lene si on hľadá k sebe súcipár. Ani v tej
chvíli nebudem závidieť, keď si vezme Terezu budovu s tým rozčapeným nosom. Prečo práve na mne spočinú vrat? Nož pretože si pekná Petrúčka, hrobáčik môj. Moja krása nie je na predaj. A burto. Upokoj sa, dcera moja, upokoj. Veď nemusíš sa hneď rozhodnúť. Na Petra Pavla, do Petra Pavla si to môžeš ešte stokrát premyslieť. Prečo práve do Petra Pavla? No, Sentešovci sa rozhodli, že vtedy oženia Štefana a dlhšie už čakať nebudú. Len nech si ho oženia. Ja budem ženou Ďurka Kočiša. A z čoho by si ma vyštapírovala do takého bohatého domu? Ani peňazí, ani plátna, ani skrine. Oni vám dali? Áno. Predali ste ma ropuche mama? Za špinavé peniaze, za cifrované papiere. Pozrite, vidíte? Tam sa šľaví Štefan Senteš. Pohybuje ústami. Čo hovorí? Ako? Moja si Marienka, kúpil som si tvoje telo i dušu. Pozri, aj moje hrby je zo zlata. Dármo pohreš, odnesiem si ťa do vlhkej, svadobnej postele. Oblizuje si pery. Fuj, mrzák som, ale predsa silnejší ako tvoj, Ďurko Kočiš. Tu je moja sila, týchto papierikov. Moja láska nie je na predaj. Nie som uličníca, Štefan Senteš. Upokoj sa, dcerka moja. Neskôr si ešte potom pohovorím, nestrácaj hlavu. Hľa, naťahuje tú svoju chlpatú ruku. Ako sa šťaví, zo všetkých strán sa šťaví. Nie kúni tu. Čo je to tu? Že ste ju dali toľko tisícoviek? Čo ťa do toho? Svetlešovci tu boli. Požiadali ich pomôcť ruku pre Štefana. Aha, tak teraz už všetkému rozumiem. Keď rozumieš, tak už aj môžeš ísť. A ak máš v sebe kúšť v ľudskosti, tak nestoj v ceste šťastiu mojej dcery. Že šťastiu? Ani nám sú psovi nepraje také šťastie. Nikto nie je zvedavý na tvoju mienku. A ja by som veru tam neostala, kde ma neradi vidia. Ale mama... Ty čuš, z teba bude Sentešová kúntu. Nikdy. Nehraj komediu. Matka ti je ako ľúbrina. Ale Ďurko, čím som sa previnila určite? Dobre ste to teraz tu vyhútali. Keby si o tom nebola vedela, nebola by si šla s ním tancovať. A to by bolo lepšie bývalo. Keby som sa tam s ním pred všetkými naťahovala. Ľahko, kakú to tanca vrať, keď sama chce. Prečo si sa na neho stále usmievala? A čo iného som mohla robiť po svojom trápení? Farizejka. Ďurko, neubližuj mi ešte aj ty. Ty nemáš nejaké právo trápiť moju Marienku. A s tým tancuje, s kým chce. A za toho sa vydá, za koho chce. Ešte nie ste zasnúbení. Vidíš, nehovorte. Predali ste si dceru, mrzákovi. Tam sú tie ľudáčke peniaze vo vašej ruke. Ak ťa ešte odýkať a nevyhodíš, tak ja ťa vyrazím touto metlou. Ty sopriak jeden sopriacky. Akým právom ma ty poučuješ? Mňa netreba metlou vyháňať. Pôjdem aj sám. Ďurko Kočiš sa nepýta na voz, ktorý ho nechce vziať. Chádi vtedy, keby mu malo srdce pukliť. Veľa šťastia, Gazdina Sentešová. Mama, čo ste to s nami urobili? Máte mi srdce. Počkaj, ty sa ešte budeš aj smiať. Aby si ho vyzakrila.
neslobodnosť utekať, ako to bolo bol Jurko. Thank you.
kostole kňaz pýta, či máš rada ten Boží zázrak. Čo sa stará? Čo ťa je potom? Nebude to tvoja hanba, ale ich anciáš aj naháňa. Viete, tá moja mama deň a noc ma dožierala. Tak, Pietok môj, ona, Pietok môj, na rukách ťa budú nosiť a pri Ďurkovi by si len biedu hrala. Nuž, ja by som radšej pri Ďurkovi jedla sú bez zemňaky, ako kusek dešov vysmážané kurence. Veď ani ja... Čože je to? Nejaký chlap? Oj, veď by ti ani po hlube nevedel na tebe. Ja, že mám podrezaný jazyk? Čo na srdci, to na jazyku. Nie poviem na čierne, že je biele, anci a šabu. Poradte mi, tetka Róza, ako sa mám vyslobodiť z tejto pasce. Celo i duša sa mi desí, keď si pomyslím, že sa mám vydať za Štefana. No ani farát ma krát nekáže. Povedala som ti, dcerka, čo máš robiť. Mne skoro bude už ľutovať, keď vám pán dekan spojí ruky. Mama by ma z domu vyhnala, keby som jej priniesla hanbu na hlavu. Tak príkrát? Ja ťa už vydám. Za človeka, nie za opicu, ančia. Babi z dediny sa tu zhromažďujú, Marienka tak, Marienka ona. A ja už ani neviem, kde mám hlavu. Ty sprosta! A kto ich posiela? Oni boja sa, aby nezostali v hambe. Teraz je už všetko neskoro, tetka Róza. Trikrát nás už chodili z kancla, zajtra je svadba. Ak do toho nepríde nejaký zázrak, nech sa stane vôľa Božia. Ďurko, naozaj, tak nerúbim. Ale počuj, to už svet. Vary nevidí, veď ten nešťastný chodí ako z krvi stečený. Odkázal mi, aby som si robila, čo chcem. O neho, aby som sa nestarala. Nuž, a čo má hovorí tá biedná duša, ty hlúpa? Čo má hovorí, mamičky naznačí. Keby som ja bola bývala mládencom, ale by som im bola ukázala. Zo svadobného sprievodu by som vychytila svoju milú a nie by bol Boh milostivý tomu, kto by sa jej opovážil do. Nož, hovoríš čo si, dievka moja. Keď sa mne pastierov perov začal zaviečať, môj Peter mu roztrepal hlavu. Posediel si za to mesiac. A ja som vreščala ako divá, ale som sa zalúbila do ňoho, ako somár do kopy sena. Rej, to bude tam na mieste Anciáša, nech si bude vedieť obrániť ženu. Ojoj, Ďurko nie je taký, on je oveľa miernejší, vyslúžený vojak a predsa nevie bojovať. Uj, vedel by on. Ale s kým? S tým nešťastníkom si mám začať? Veď keby mu jednu zasolil, druhý raz by už mŕtvolu zneúctil. No nemá to ale, ja už porobím poriadok. Ešte dnes budem hovoriť s Ďurkom. Veď vy dvaja zahyniete v tejto smutnej veci. Odkážte mu, drahá tetka Róza, že ho ľúbim z celého srdca. Nech ma nenechá, lebo tam za
do Čiek. Teraz všade potrebujú pracovité ruky. Budeme pracovať. Počuj, to už svet. Si zošalela. Mari, nechce žiť divoko v manželstve. Pochabá. Ja sa už nestaram o nič. Ja to už zariadím. Len more hlavu, Marienka. Ešte nie je neskoro. Anciáša. Ale čo môže robiť dievča? Keď po mňa nepríde, čo môžem robiť? Nič. Nebola u nás tá hubatá Róza. Posledné dva mesiace tu už bolo dosť hubatý. Dobre, dobre, neprskaj. Kam sa podiela Borka? Neviem. Povedala, že sa nevráti. Kedy si ty dievča moje vedelo, čo sa tam robí? 9 gazdín varí, pečie, sem tež dal už aj vola zabiť. A toľko hydiny je tam, že by sa z toho najedol celý regiment vojska. Pravda, keď už aj oni naši hosti pozvali. No, čo je mnoho? No, starý Senteš dal už doniesť 10 večiek vína zo svojho vinohradu. Ale nie hociaké víno, ale len to najlepšie, čo má. Ponúkol aj gazdine. Stará, stará Kučerová si tak hrkla, že teraz tancuje s Marekou čardáš. Porúbok, poď aj ty tam so mnou, poď. Poď, kvietoček, neseď tu na taká smutná, sama, osamotená, poď moja, poď. Nejdem, ešte užijem dosť toho šťastia po celý život. Počkaj, zo smutnej mladuky bude ešte aj veselá nevesta, dievka moja. Oj, oj, vy ste naveky zotreli úsmev z mojich úst. Ej, budeš ešte aj ináč rozprávať. Juj, čo som vedeť skočila k tomu, počkaj. Aha, no pravda, že závoj, skúsi závoj. V tomto bláznivom zhone som celkom len zabudla. Treba opraviť veniec. Treba opraviť veniec. Nie. V tomto závoji nebudem prisahať. Zbláznila si sa a prečo nie? Lebo tento závoj nechcem zhanobiť. A prečo by si ho mala zhanobiť? Lebo v tom som chcela s inými do kostola. Ešte si si stále nevyhodila, toho nikto šas hlaví. Ja ho nemám v hlave, mama, ale v srdci. Jaj, koľko len starostí mám s tebou. Daj si ho na hlavu, to ťa na skutku vyšticujem. Kde by sme v poslednej chvíli kúpili iný? Nemusíte kupovať. Pôjdem ja na bitúnok aj bez záujem. Tvoju hlúpu hlavu. Ešte by povedali, že nemáš na ni právo. Nech si hovoria, čo chcú. Nestarám sa o to. V tomto závoji sa nevydávam a punktu. Mne jeduj ma, lebo urobí ma aj tak dovoľa, čo nerozmyslený jeho. Tvrdohlavec, tvrdohlavý. Aj keď ma zaviete, mama, ani vtedy si ten závoj nevezme. Nie, nie, keď ja ti ukážem, ja ti ukážem. A potom, že človek má slobodnú vôľu. Veru má, ty sprostania, ale keď niekto nemá rozum, tak toho treba viesť. Tak má, to je dobre vedieť. Potom zajtra poviem v kostole nie. Pane, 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 ty si sa celkom povláznila, Pane. Takže čo si prišla o rozum? To sa veľmi, mama, kto prišiel o rozum. Prečo ste také hlučné? Nad závojom sa dohadujeme. Vraj ona v takom nepôjde na sobáš. Prečo? No, že on bo takvo, no, že je zažoknutý. No. Ale čím viacej sa sobášilo v jednom závoji, tým viacej šťastia prináša. Čudujem sa, že mama vydržala to veľké šťastie, ktoré jej prinieslo. Tento závoj je prekliatý. No, keď nechceš prísť na to, vypýtaj si od Elenky Garajovej, ten je nový.
No, a keď sa ti nebude ani ten páčiť, ráno sa skočím do mesta a kúpime nový. Ha, čože je to už pri toľký vydavol však. No, choď, Borubičko, Elenka ti vďačne požičia. Nebudem sa nikomu prosiť. No len choď, nebuď taká hlavatá. Úmyselne som ju poslala, preč Mara zle je. Čo je? To bláznivé dievča poslalo Ľurkovi list. Nie, bravo. No ešte, že mi to Borka vyzradila. Po Borke ho poslala? Áno. No ale také to bola čo? Preto som prišla, že ju nesmieme ani na minútu nechať samú. Si len predstav, aká by to hanba bola, keby zajtra pred oltárom nebolo Vladuchy. No takú potupu by som ani za všetky poklady sveta nechcela zažiť. Len sa ty spoľahni na mňa, Vida. Ja ju budem strážiť ako vlastné oko vlade. Si moc mladá, Marienka Bolešová, aby si ty koncovej lide prešla cez rovno. Mám ja tebe, Ďurka Kočiša. No aha, no čomu to len aha písala? Že, drahý Ďurko, keď ma ešte ľúbiš, poď po mňa, nenechaj ma zahynúť. Pôjdem s tebou aj na koniec sveta. Tisíckrát ťa boskáva, tebe až do smrti verná Marienka. No, však už len to by chýbalo, aby ušli. No, ale keď chceš lízoť, Ľudka, dostaneš ho. A teda si ho nedáš. Ty žením ja tebe tie dvoje muchy z hlavy. Á, veď ja som to dobre zariadila. No, už spia. Práve sme sa rozprávali s materou, že nedáme nič na poveri. Pôjdeme zajtra včasne ráno do mesta a kúpime nový závod na odvádne, nehoci aký. Mne je to celkom jedno. Kam išli, Marta? K nám. Keď príde, ešte sa budú usmievať, keď vidíš. Ja? Usmievať sa? Ťažko. No, ale nebuď taká hlubučka, dievčatko. No. Všetka sem Tešová. Keď máte aspoň trošku zľudovania vo vašom srdci, neničte mi život. Budem vás žehnať ešte aj po smrti. Ja viem, že mi chcete dobre. Chcete ma urobiť bohatou. Ale ja nechcem byť bohatá. Nepotrebujem váš majetok. Žiadam sa v mori, v tom veľkom dome s pavačom. Ej, bez Božej vôle sa ani lístok na strome nepohne, Božka moja. Všetci sa musíme oddať do jeho rúk, lebo iba on vie najlepšie, čo robí. Nie, ja sa nikdy neuspokojím. Sľúbim Ďurka Kočiša. Tu som prisahala pred týmto zrkadlom. Nenúďte ma na krivo prísažníctvo. Ja prišla si pozrieť na ruku? No áno. Nevykrúcaj, Borka. To ja som ju nechám poslala. No, seno alebo slava. Hej, on ma opustil. Každý ma opustil. Čo je to? Čo je písal? Čo je to tu? Čo sa stalo? Ty si list dostala. No, konečne. Aspoň si s ním na čistom. To bola tá strašne veľká, ľúbezná láska. Aj dosť chytro sa nepominula. A ani na rozumie sa nepominul, tak ako si ty myslela. Čo je to? Ďurko Kočiš písal. Čo? Na, čítaj. Ha, vraj neverná zmia. Nuž, a keby on bol stretol bohatú dievku, mali by on ináč spravil. No ja sa už poporiahám, lebo mama ma iste budú hľadať. Ďakujem, Borka. Viem ináč. Dobrú noc. Dobrú noc. Sem so silónovými pančuchami, saténovými topánkami a svadobnými šatami. Nech sme vidí veselú mladuchu. Ešte dnes vyrazím. Také máš, mojich
pekný a popíš školky. Okolo fúče vodička tečie. Veselia je v tej našej ulici, vydala sa, ktorú mal som v srdci. Pozvali ma na toto veselie. Nepozvali ťa, Ďurko Kočík, nevolá ťa tam nikto. A Jenka Holešová sa kráši pre čaroprásneho princa. Sem do svadobnými šatami, aby som bola taká pekná ako víla. Majorán, majorán, Marienka. Čo ďakujem, mama, aby som sa páčila vášmu synáčikovi, šarže. Tancujme, mama! Juhu! Nikdy nezomrieme. Tam okolo levoči. A tady nie, tam je priepas. Keď do nej spadneme, obecí zlomíme vezi. Mama, zavolajte všetky moje kamarátky. Takú rozlúčku s nimi urobíme, že bude o nej hovoriť celý okres. Víno, mnoho vína, silného, ohnivého. Keď ešte nevideli obidú mladuchu, nech vidia teraz. Už tomu, že sa z nej stala sem Tešová.
Kam ideš? Seď kúre za tým. Áno, smiem, áno. Valenca, aj neposmievaj mi tam. Už vali sa ma tomu tešiť, že môže ísť v nedelu svečku rezať. Cigán vyhráva, kamarátky sa zabávajú. A ona, či je sviatok, či je piatok. Zapriahnutá do roboty, ako to hovado. No, aj tak. Majetok si vyžaduje veľa práce od človeka, veď ale pre seba robí. Pre seba? Keby pre seba. Ale takto, keby mali aspoň dediča, ale ani my nemáme nádej, ani oni. Už aký má význam majetok bez dediča? Nezarmúcuj ma, Jano. Na čo spomínať? Dosť mi je ľúto aj bez toho. Hádam, keby sme šli so Štefanom k nejakému chýrnemu lekárovi. Tomu nepomôže ani verná rejská svetená voda. Rodená vada. Všetci lekári hovoria takisto. Prečo nás takto Boh potrestal? Boh? Aký Boh? Veď ty si nechá druhé. Boh. Ja? No? Teraz ja, ale vtedy si sa ty spieral, aby sa nemusel majetok rozdeliť, čo? No. Ale nie je pozdne. Dedič bude. Veď ja ešte ako tak. Nie aj keby tedy. Tvoju sprostú hlavu budeme mať a nie vnúka. Len to nechaj na mňa. Nebude sa nám posmievať ani Orsádova, ani Kontová, že sme sa prerátali. Nemám rád práve reči, idem radšej sa len pohodiť. Nech to nikam, nechcem urobiť nič tak, aby si ty o tom nevedel. A čo také? Na takto rok nám priletí Bociana. Som ti môžem aj odprisahať. Hlupáňa, veď Marienka je ako nepoškvrnená na otári. Keby aspoň ako pobeh Lisobola, ale takto je. Nenadelil, tomu kováč nenakúri. Lenže s tým náš Štefan nebude mať nič spoločné. Súža, aký rozum taká reč, idem za. Hej, vítajte, Ďurková, ty čože k nám dobrého nesieš. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím, by som chcel pán Svetež. Môže, ti sa páči. Myslela som si, že si prídu zítie, Ďurko. No, nechcem vás to zdržiavať, tak len narýchlo vyrukujem s tým, prečo som prišiel. No? Viete, pán Sende, že sme pred vami pohoreli? Čo, viem, ako by som nevedel. Veď nežijem, vám vedíte to. A? No, mám jednalo z dediny, vedel som, že tu si toľko nemôžem zarobiť, aby som z toho vytiahol novú strechu na dom, tak som šiel k murárom. No a za dva roky sa mi podarilo našetriť toľko, že som mohol kúpiť nové drevo a škrytu. Tak to sa dá dneska pri murárom zarobiť? No, dá sa. Keď sa človek snaží, a utiahol som si opasok, lebo som vedel, že mi na matku a na sestru výzku tepšie, keď tak musí lejak. No, si dobrým synom svojej matky, Ďurko. No už, vychovala ma chudera statočne, ako by to mi mohol opustiť v ich nešťastí. Tak, Ďurko, ako hovoríš, tak? Teraz by bola reč o tom, pán Seteš, že by som potreboval domov dopraviť stavebné drevo a škrydlu. Nechcel som vás otravovať, ale potreboval by som doviesť 20 fúr. Ďurko, so mňa môžeš počítať. Hovoril som si nehumáhať. Keby sme si zavčas ráno pohli, aj 4 krát by sme sa zďaku dokázali otočiť, a do večera by bol všetok materiál tu. Netrvá ísť až do dediny, depo je na stanici, viac času nám zaberie nakladanie ako testa. No, už to dáko len potlačíme, nebo nič. A koľko by stala tá fúra, pán Sedneš? No, u nás je takým zvykom, že za jednu fúru 3 dni musíš odrobiť, Jurko, 3 dni. Jeden za pohoniča, druhý za konia a tretí za náčinia, no. 20 dní, 20 fúr, 60 dní, ani do jeseni by som to nevedel odrobiť. Tak sa ti to vidím mnoho, potrebujte, ja to lacnejšie nedám. Všade húdu, tu i tu, peň. V jednote je sila. Radšej by som to zaplatil v peniazoch. Peniazoch? Ja peniaze nepotrebujem. Netreba poctivý hru. Odkedy sa svet obrátil na ruby, teraz nenájdeš chudobného človeka. Každý je pár veľkomožný. Mne peniaze netreba. Za peniaze nie tvorí.
Práca za prácu. No žal. Potom to nemusíš všetko sám odrobiť. Veď máš matieru, sestru, dísku. Oni môžu, no nie? Pozri, keď ma tuto poslúchneš, nemusíš ti za nikým chodiť. Dovezieme ti materiál domov, sami a zadarmo. Počkaj, a tomu mama porozumieť. Ty čož? Prídeš k nám slúžiť na jeden rok. To ste dobre uhádli, Gatina Fetešová. Bola mi to veru, mastá fúra. Nezadarmo, dobre ti zaplatíme. Toľko by si si iste aj pri murároch zarobil. Fúry by boli iba na prídavok. Ako by som to mohol urobiť? Ja by som tu slúžil a doma by som si pre každú maličkosť najímal cudzieho. Či ľudia by povedali, že som sa minul rozumom. Pozri, za 3 mesiace by ste boli hotoví zo strechou. A na Žatnú už by si bol voľný. Povedzme na Petra Pavla. Od Petra Pavla do Petra Pavla. Na Petra Pavla. Hovorme rozumne, Ďurko. 48 jutár zeme je veľká starosť. Pán Jurov chlapec sa zbláznil a na Petra Pavla od nás odchádza. Potrebujeme pomoc. Slopotíme sa deň a noc, ale my štyria to nezvládneme. Štyria? Áno, my dvaja a Marienka s materou. Uťaha sa ľudia, aj teraz s matkou reže sečku. A mladá bola zapriahnutá do roboty. Nuž, keby bol svet iný, bol by aj sluha, aj slúžka. Nuž ale takto, čo má človek robiť? Sami ťaháme, Jarno. Ďakujem, Naturu pán Sendeš, aj to zmiende človeka dobrej vôle, čo mi pomôže. A čože sa ti, Ďurko, stalo zrazu? Nechcem, aby ma ľudia vzali do reči. Oj, prečo by ťa mali vziať do reči, chlapče? Že som prišiel slúžiť bývalej frajerke. Keď jej chýbal majetok, nech sa teraz trávi. Vedol, to je farizejskou materou. Á, čo bolo, bolo. Na čo spomínať staré veci? A ešte potom tie ľudské jazyky. Veď, keby sa nás boli chytili všetky tie kriatky, čo na nás ľudia zniesli, už by nás boli dávno čerto snažili v pekle. Nemôžem, nemohol by som sa za seba zaručiť. Lepšie je nám tak, keď sme ďaleko od teba. Odkedy sa Marienka stala Sesešovou, ešte aj na ulici už ďaleko obídem. Aj, len zbabený človek sa bojí sám seba, Ďurko. A potom Marienka je počestná žena. Niečo prisáhala pred oltárom. A pokiaľ tu my poverujeme, o iné sa nestará. Škoda reči. Keď vám Marienka padla do oka, dali ste mi ju, tak teraz sa trápte spolu s ňou. No, keď tak hovoríš, mne to tak pripadá, ako keby si ty Marienku ani nikdy nelúbil. Viac ako vlastný život, viac ako vlastnú matku. Ale keď je bol milší Sentenšov majetok, nech bude po jej vôľu. Teraz už len toľutujem, že sa nechala zbalamutiť a že si zničila svoj mladý život. Pozri, pozri, vrajte s tom strieľom. Marienka. Marienka, na čo som sa ja šiel? Pane, Pane Bože. Pane Bože. Pomôžem ti narobiť. Neodrela si sa. No, povedia, domáca. Strieľovička. Dáť sa postaví na lúk. Nájdeme na ňu, je všade už bol. Darmo som klopkal, nikto mi odpovedal. Ale vítajte, stričo som. Dobrý deň. Dobrý deň, lepšie na vesiete dobrého. Hneď vám to poviem, len čo si sadnem. Lebo tieto staré žrebce už ma nepočúvajú. Už im prešiel čas. Nechže si dajú. Domáca, stivovička. Nechaj, ja o to nestojím. Ja o to nestojím. A teba, Ďurko, som ani len neponúkol, môžem najsi. Neudúvajte sa, pán Sendeš, ja nebiem. Ja sa len roko neodrchnem. Preto som prišiel, Jano môj, že no. Som videl vo vašej malej náhradke peknú čajovú rúžu. No. Keď dovolíš, održem si jeden vrúbel na zaštepenie. Už ako by som nedovolil, len si odrežte. Ujko sa bol, len si odrežte. Ujko sa bol. Čo je kvieto môj? Ujko sa bol, tá mladá hruška konča vašej záhrady. Sa zotavila z predlanejšieho krupovitia. Ale kdeže by sa bola zotavila dcérka? Už z nej nebude nič, len kradne, trápi sa. Čak, iba kradne a čak. Úbohá. Už rozmýšľam o tom, že ju uvitnem. Nevitnite ju, ujko sa bol. Môže ona za to, že prišla výchrica a doráňala ju.
Veď bola taká slabá, bezbraná, odovzdaná. Tak ju zohýbal orkán a postel. Nevedela sa brániť. No, to je pravda, sierka, ale... Tú hroznú nedeľu sa vyslobodili všetci zlí duchovia pekla. Zošľahali ju ľadovými korbáčmi, lebo jej závideli jej krásu. Strhli z nej svadobný závod. Ponížili ju, potupili. Na posmej ju obrátili. Rozumiem, dcérka. Starý človek veľa vecí pochopí. No ale, ale čo sa dá robiť s takým dokeličeným stromom? Už druhý rok nekvitne. Ani jedného jedinkého kvetu na ňom nie je to. No, na čo je taký strom, čo nedonáša plody? Ešte počkajte, ujko sa bolo. Z takého ťažkého úderu sa nedá len tak ľahko spamätať. A možno, že na budúci rok sa obsype kvetmi. A taká bude ako nejaká veľká, preveľká kytica. Ako svadobná kytica. Počkám, dievčatko, počkám. Zrobujem ti, že budem šakať. No, s Bohom ostávajte. Jano, poď, odrúbem. Tak rúbem, na večer. Dobre, ideme. Bezpečnej hryzy sa mi tam pustila. Ale to nechaj na mňa. Tako za mňu, nechám samých rúbce. Idem za nimi, aby mi ten ťúpas Savo neodrezal tie najkrajšie rúže. Pravdu mám. Čo sa dá robiť so stromom, ktorý zničil okruh obytie? Len vyťať a hodiť na oheň. Marienka, Marienka, čo chceš urobiť? Vrazol ten, že ty mi zabila dušu, zabíjaj telo. Nie, ty musíš ostať šťastný, ty musíš žiť. Ja? Šťastný? To je moje šťastie. Na čo si sem prišiel, Ďurko? Už som si začínala zvykať na ten bezútešný život. Ako do tality zapriahnutý kôň, ako otec. Pravda, že na čo som sem prišiel? Veď si mi napísal, aby som na teba zabudol. Ja? A kedy? Nepretvaruj sa večer pred tvojou svadbou. Ja? Veď ja som ti napísala, aby si po mňa prišiel. Aby si ma nenechal zahynúť. Klameš. Ešte teraz mám tvoj list. Mám ti ho ukázať. Tak na to by som bola naozaj zvedavá. Potom by sa ukázalo, kto z nás dvoch cigár. Bol si zbavený bojovať a teraz zavezuješ rád. Nebol som zbavený. Hrdosť ma zdržiavala. Slovom z hrdosti si mi napísal, že neredná zmia a že si nájdeš aj krajšiu, aj lepšiu odo mňa. Ja som ti nenapísal nič. Čo som aj mohol napísať na tvoj rozlúčkový list? Borka. Borka by to bola urobila. Ale prečo? Toho sa človek môže zblázniť. Všetko sa proti nám sprisahalo. Keď prišla žitka Róza, aby som urobil poriadok, vypukol požiar. Čo môže urobiť človek, pohorelec? Kam už to ťa zaviedel? Z bezstarostného života do vyhorelého domu? Teraz je už všetko neskoro, Jurko. Choď, nechaj mňa tu v tomto pekle. Nech ťa sprevádza požehnanie na každom kroku. Odpusť mne nešťastné. Som hriešna, lebo aj slabosť je hriech. Škoda otvára staré rany, lebo bolia. Hrozne bolia. Veď nie zákaz. Z tohto zžalára nie je pomýta. Nie? Na obzadne do nivu? Nie. V tom nerozmyslenom obchá ruku do kolesa stroja, od koho ju môže pýtať naspäť, keď mu ju otrhne. Od nikoho. Nuž, je zákrany. Maj sa dobre. Odišiel. Odišiel? Á, a dohodli ste sa? Na čo? Júko, počíš, príde k nám na jeden rok slúžiť. No je to vstúpi do tohto domu, ja odídem. A čo, už hovorí neľúbiš? Nemôžte ma. Radosti chcem spraviť, dcérka moja. Mne? Ja, vieš, keď si sa vydala za Štefana, nevedeli sme, že Štefan nie je mužo. A ty máš právo na svoj život. Čo chcete so mnou? Dnes chcem priviesť Ďurka Kočiša,
aby ste pošpinili ešte aj to, čo je pekné a svetlé vo mne. Buď rozumná, dievčatko. Ja už nie som dievčatko. Život mi otvoril oči. Tú hroznú nedeľu, keď bolo krupobitie, som sa navždy pripútala sem Ešovu majetku. A v ten smutný deň Petra Pavla som sa na veci pripútala, ale nie ešte pánovi Sendešovi, ale iba z majetku. Nech je prekriatý. Máš pravdu. Pripútala si sa k Sendešovie majetku a majetok je krutý a nemilosrdný. Jeho rozkazy sa musia plniť. Myslíš, že ja som nebola mladá? Myslíš, že ja som sa nebúrila? Myslíš, že moje srdce netúžilo po zdravom rúčovicom dieťati? Hej, dármo som plakala, dármo som kopala nohami. Majetok rozkazoval. Povedal, nie, nemôžeš rozdeliť, lebo inak stratím moc. Nuž, a ten majetok, ktorý odo mňa vyžadoval poslušnosť, ani k tebe nie je milosrdnejší. Potrebuje dediča, rozumieš? A ty posluchneš. Nerozumiem. Možno, že som hlúpa, ale nerozumiem. Jurko Kočiš príde k nám slúžiť na jeden rok a do roka musí u Sentešov v kolíske plakať dedič. Čo? Fuj! Fuj! Dármo sprečkuješ, dármo zametáš. To, čo si raz Lida Koncová vezme do hlavy, to aj presadí. Čo je tomu dievčaťu? Čo ste s ňou urobili? O rozum prišla? Sadni si, Mara. Pozri, nebudem okolo toho chodiť ako kocúr okolo horúcej kaše. Nie v žiadnej nádeje, aby sa nám narodil vnuk. Štefan nemôže byť otcom. A Sentešov majetok potrebuje dediča. Rozumieš? Dediča. Ale ako? Tak, že Ďurko Kočiš príde k nám slúžiť. Milosrdný, Pane Bože, ale také niečo vymyslieť. Čo jajkáš, čo jajkáš? A zdá je to nejaký hriech do neba volajúci. Keď bude žiť pod jednou strechou s tým, koho ľubí, a potom kto bude o tom vedieť? Iba my. Ráno pôjdu, zavčas rána okopávať vinohrad vo dvojici. No a čo si tam budú robiť, to už bude ich vec. Marienka, na to nepristane. Poznám svoju dceru. Ale Mníška len vtedy ostane Mníškou, keď sa zavrie do kláštora pred svetským pokušením. Ale je nečestné privádzať toho do pokušenia, kto chce zostať čistým. Si jej matkou, porozprávaj sa s ňou múdro. Teba skôr poslúchne. To odo mňa nečakaj, Lida. Pari, nebudem vlastnú dceru navádzať na smilstvo. Čo si o rozum prišla? Juj! Darmo sa nedáš, darmo sa trháš. Majetok rozkazuje. A ty sa budeš musieť tiež tomu podrobiť. Bude asi lepšie, keď po našej smrti toto krásne imanie hlavné príbuzenstvo roztrhá na kusy? Idem dať sviniam. Pošlem ti Marienku, že sa s ňou chceš rozprávať. No, a ty tu čo sedíš na podstení ako slietka? Iba jednu? Matka sa chce s tebou rozprávať. Čo chcete so mnou? Sme v čertovom mlyne, dcerka moja. A ty nás melie, melie, melie. Hovorte jasnejšie, mama. Nerozumiem. Povedala ti tá čertica, čo chce. Chce nás odtiaľ do pekla. Do špiny. Mama, moja drahá mama, mnoho som rozmýšľala nad ním. Prečo ste to so mnou urobili? Nie. Prečo ste ma otrhli od toho, ktorého som ľúbila? Spravili ste ma najnešťastnejšou, najmiernejšou ženou na svete. Neplač. Neplač, veď ja som ti len dobre chcela, dobre. Každý rodič chce pre svoje dieťa ten lepší osud. Ale takýto osud nie, nie. Rozprávajme sa triezvo, Marienka. Ja sa už nemôžem pozerať na to tvoje nešťastie. Povedz mi, povedz, dieťa moje, ešte stále ľúbíš Ďurka Kočiša? Mama, nechajte to, ak chcete.
aby som vás aj naďalej považovala za svoju matku. Ale ty môj malý dietok, ty môj púčik rúžový. Kde je už váš malý rúžový púčik? Už dávno sa rozvil a otvoril oči. Jasne vidí, že si skazil život. Rúžový púčik sa rozvil, ale nie nikoho, kto by sa z neho tešil. Nie nikoho, kto by sa opájal jeho vôňou. A za to všetko môžem ďakovať vám, lebo vám zaslepil oči majetok, silky, esternáciovský koč, diamantové náušnice, zlatá reťazka, hodvábne veď ja som ti len dobre chcela, dcérka moja, dobre. Áno, každý rodič chce dobre svojmu dieťaťu. Blahovi, bohatstvo, koláče, veľký krčák vína. No, jedzte, pite, najedzte sa. Kúpili ste si to za dcérino šťastie. Sotili ste ma do pekla. Nie je pravda, že peklo je na druhom svete. Tu je, v tomto prekliatom dome. Otrhli ste ma od toho, ktorého jediný úsmev pre mňa znamenal viac ako majetok celého sveta. Pomysli si, dcérka, že teraz by si bola ženou toho človeka, ktorý vyhorel. Keby nás bolo stihlo nešťastie spoločne s Ďurkom. Dvaja by sme bojovali proti rane osudu. Vidíte, Ďurko je chlap na mieste. Nestratil hlavu. Znovu si postaví vyhorený dom. Oh, aké krásne by bolo bývalo zápasiť spoločne s ním. Ešte si slabá. Ešte si ty slabá, klietok môj, na taký ťažký zápas. Slabá? A tu čo robím? Treba väčšieho trochu. Od svitu do mrtu ťaháme jarmo. A pre koho? Povedzte, mama, prečo? Svet sa domnieva, že sme dobre pochodili, lebo sme si sadli do veľkého majetku. Ale v skutočnosti oni vyhrali. Dostali dve slúžky a zadarmo. Vycicajú nám krv, zjedia naše slavy. A vy? Ako vyzeráte? Otrokyňami sme sa stali, mama. Otrokyňami. Sentešovo majetku. Marinka, chcela si sa som rozhovárať? Ja? Áno, ty. A ja tiež. Kto písal ten list? To preto si ma volal stánca? Nerozprávaj o veci. Kto písal ten list? Kto napísal Marienke, že si falošná zmia, nebudem za tebou plakať, nájdem si krajšiu a lepšiu ako si ty? Keby si bola mládencom Borka, len Boh by sa na tebou dokázal zľutovať. Prečo si to s nami urobila? Róza mala pravdu, trafila klinec po hlave. Prečo? Ďurko, teba Borka ľúbi. Si šťastný chlapúko, môžeš mať frajerlo na každý prst. Do jedného srdca sa dve nepravdu. Pani Hološová, prosím vám, nechajte nás s Marienkou. Dobre, páčilo, dobre. Deti moje, prosím vás, buďte rozumní. Dobre, že si poslal mamu preč. Je to pravda, že prídeš v Sentešovi slúžiť? Pravda. Hámi sa, Ďurko. Pozri, Marienka, v tejto otrokej práci zahyneš. Mám ťa radšej, než by som sa dokázal pozerať ľahostajne na tvoju skabu. Farizej, pokryte, radšej povedz, že pod zamienkou, že ma ľutuješ, chceš ma urobiť svojou súložnicou. Ale Marienka. Pozri, Ďurko, ty si predo mnou chlap na miestu. Obzvlášť, odvtedy som si ťa skrášila do svojich snov, odkedy viem, že nikdy nemôžu byť spolu. Nepoštím tento krásny sen, veď len preto jediné sa mi ešte odplatí. Marienka, buďme triezvi. Nož dobre, budem priezdať. Čo chceš? Prídem sem, aby som za teba pracoval. Ty si ten Rojko, Ďurko. Nie ja. Myslíš, že potom ma nechajú oddychovať? Aj teba by zapriali do roboty ako mňa a moju matku. Namiesto dvoch otrokov
by dostali krok a smiali by sa do hrsti. Ty nemáš miesta v tomto prekliatom dobe. Ja som tu, lebo musím vykať za svoj hriech. Ale prečo by si vykal? Ty si čistý. Lebo nechceš rozumieť. Radšej povedz úprimne a z mosta do prosta, že aj tebe tá čertica povedala, čo chce, a ty si naletel. Aká čertica? Moja svokra. Tak teraz už vonkoncom nerozumiem. Pokryte. Sentešov majetok potrebuje dediča. A Ďurko Kočiš posluchne rozkaz majetku, aby do roka plakal Sentešových kolíske deti. Chlap, kukučka. Chce, aby mu druhý spolupil syna. Čo vravíš? Blázdila si sa? Nestrúhaj takú nevinnú tvár. Tebe práve tak zrozumiteľne povedala ako mne, čo chceš. Tebe toto povedala? Áno. Chuj, špina. Máš pravdu, Marieka. Idem. Boh. Čo? Nechoď preč. Mám dostať? Keď srdce mi pláče za tebou. Ale rozumie zasa vraví, že tu nemôžeš ostať. Chceš vybrať, Marieta. Ty postupneš srdce, alebo rozum. Ľúbim ťa, bojím sa ťa. A seba tiež. Čo je silnejšie, láska alebo strach? Pozri, Marieta. Zostanem, ale plány Sentešov to sa neuskutočnia. Dedič nebude. Poctivo si budem vykonávať svoju prácu a my budeme žiť tak, ako dobrý súrodenec. A kým ťa nevyslobodím z tohto klepca? A ty si myslíš, že ľudia by tomu uverili? Myslíš si, že ženy by sa ma nepýtali s podmenúckým úsmenom? No, a poslúžiť, Ďurko Kočiš? Ale nemysleli by si to na tvoju prácu. A ja by som sa prepadla od hanby. Ale Marielka... Nemohla by som sa pustiť do boja s ľudskými jazykmi. Každá žena by si na mne brúsila svoj jazyk. A potom, Ďurko, ani sama neverím tomu bratskému a sesterskému vzťahu. Keď sme pásli husy, áno, ale teraz... Čo robíš takú veľkú vec v sklepie? Veď už nie si dievča, zlé jazyky ťa nemôžu pripraviť o šťastie. Nemýš sa, Ďurko. Ja som ešte dievča. Čo vravíš? Poď. Z toho by sa človek mohol zblázniť. Tu je môj jediný pokoj. Pamätáš sa, Ďurko? V tom som ti pristávala. Pamätám. Tú hroznú nedeľu, keď bolo krupovicie, som si právom dala na hlavu tento závod. Ani dnes na ne mám menšie právo. Moja matka chcela, aby som ňom šla na sobáš. Druhý som si dala kúpiť. Nechcela som tento závod hanobiť. Daj si ho na hlavu, Marienka. Taká krásna si ňom bola vtedy. Závod si smie vziať na hlavu. Iba šťastný človek. Veľmi pekne ťa prosím. Ale čo povedia ľudia? Ty si
si povedal, láska je toho dvoch ľudí. Tretieho do toho nič. To sa nedá len tak nerozvážne urobiť. Len tak sa dá jedným ťahom urobiť všetkému koniec. Veľmi sa bojím, Ďurko. Ty si povedala, že slabosť je krivý. Čo sa teraz staráš v ľudské reči? Veď ja by som aj šla, ale... Tak potom zhoď do seba tú parádu. Nechaj im tu všetko. Zober si niektoré šaty z devčatých čas. A keď si ich už odrala, tak požiť nej košeli. To si musíme ešte dobre rozmyslieť. Nie, aby sme urobili niečo, čo sa nebude dať napraviť. Ktorá bola tvoja ozajstná príza, Amerika? Tá, ktorú si doma pred zrkadlom odbavila, alebo tá, ktorú ti ma vynútili v kostole? Idem s tebou. Ejha! Prejme sa na tvoju ruku. Kam? Vyhoreného domu. Zošaleli ste? Nie, teraz sme dostali rozum. Počul to svet, šialené huby ste pojedli, či čo? Pohni sa, ideme. Zavolám muža, on tu už spraví poriadok. Ha, len si ho volajte. Aspoň uvidí, ako praskne 48 juta, keď nimi prašte o zem. Na to sa ti náramne podarilo, ľudia koncová hrám do tvojej sprostej hlavy. Jeno! Jeno! Čo je? Jaj, tá hreba bola pod popolom, aby si ju rozduchala. Máš ďalej kurací rozum, joj. Ľudia,
Čudujem sa, že sa v tom hluku nezobudím. A závoj! Tvoj svadobný závoj. Áno. Vidíš, to je osud svadobných závojov. Keby ti za dievčatá bol niekto povedal, že sa sem dostane, to bola by si sa začervenala. Ha. Posladným závoja je, aby zakrýval nevinnosť. Ty silné dieťa, to je Herkules. No, každej matke je jej dieťa najkrajšie. Ale toto sa nie len tebe môže páčiť. To nie. No. No, Jurinko veľký, narástli. A tebe cerka sa doniesol darček, preto som prišiel. No nie, Urko, na to. Tebe moja, tebe. Raz si ma poprosila, aby som sa zlutoval na tou šího krupobitím znišenou hruškou na konci mojej záhrady. Slúbil som ti, že ju nevidím. Mala si pravdu. Včera zakvitla. Tak sa zdá, ako keby chcela dobehnúť to, čo zameškala. Tá hruška sa ti chce poďakovať, že si bola jej zástankyňou. Tak, nech sa páči. Tu je jej odkaz. No čo je, čo plačeš, kvietok môj zlatý? Ej, veď som myslel, že ti radosť urobí. Ale ja plačem od radosti, Ujko Sabo. Ako sa vám len poďakujem za takýto prekrásny darček. Čo plačete? Čo je tu na plač? Radšej sa tešte a cíľaša. Hello.
aj vám veľmi pekne ďakujem. Zatlieskajte sa. Amatérskeho divadla z Mestského kultúrneho strediska v Litovskom Mikuláši, doktorka Evička Štovčíková, vedie si postavu sa ukážte. A veľmi ma potešili i kamaráti, ochotníci z nedalekej Kráľovej Lehoty, takže zdravím srdečne aj družinu okolo Stanka Gereca, tiež sa postavu. Naši herci na pódium a vy ako diváci.